Vážení kamaráti, dobrý večer. Dnes sme sa zišli pri tréningu bojových umení. Pokúsime sa o taekwondo. Prečo si myslíme, že sa pokúsime zrovna o taekwondo, je to, že sme z tvrdej hmoty a chceme sa rýchlo hýbať. Tak to poďme skúsiť. Zlyhávali aj pri kung fu, aj pri karate. Kuro, je to zaujímavé.